Vykradli sme banku a nepodelili sme sa s mafiáni a nechal si to iba šéf a nám tiež to, takže všetko, ale oni ešte žijú, hej, ja žijem, tak všetko to takto, a teraz sme obyčajný taxikár, no a zarábame takto. A už mám aj uši. Let me know if you got a pickup for me. Perfect timing. I got a customer for you right now. Zapneme si hudbičku a už máme aj jedného, ktorý Perfect. They're right around the corner from you. je iba tu. Dobre. A preto sme museli odcestovať do Veľkej Británie a už nie sme v Los Santos. Chápete? Kam to bude? Na stanicu, prosím. Do stanice, aha, dobre. Do stanice, dobre. Pane? A ako sa máte, pane? Je sa dobre, ja mám sa. Dobre, no dobre. Hey, what you got, dispatch? Ideme na ďalšie. Copy that. I've got someone for you. Yeah, I got that. Otočíme sa. No dobre. Dáme pár, toto je veľmi čudné. Na blízku ešte jeden. Roger that. Tak I'll to. be sending you the location now. Taxi! Let's go! Vypni rádio. Dobre, víkend, pani. A pani, kde mám ísť? Len choď rovno. Mám ísť ešte raz, pani, kde mám ísť? Len choď rovno. Rovno a rovno a rovno. Dobre, ideme na Dobre, stanem. Teraz či mám zostať tu, nebo nie? Pozriem sa, či tu nie je. Už môžem vrátiť do auta. Nikto tu není, dámy a páni. Stojte! To čo malo byť? Ja sa skriem tu. Utečiem radšej. Dámy a páni, čo to malo byť? Ja sa volám svojmu kamošovi Jimmymu. On pozná nejaké také... What you want? Ja si zavolám radšej svojmu kamošovi Jimmymu. On má dom, poviem všetko, čo? Čo sa stalo práve? Ide po mňa mafia. Jimmy, musíš mi pomôcť, ide po mne celá mafia. A však pičte, tebe sa porozprávaj sa. Zavoláme si ešte taxi. Poďte na auto. Poviem sa máme, poď ideme, nasadneme do taxíku, poď nasadni. Porozprávame sa. Poď. Celá mafia, musíš mi nejak pomôcť. Ako to, že to nie je tvoj problém? Tak mi pomôž. Dobre, pokúsim sa niečo To nie je tvoj problém, akože to nie je tvoj problém. Then that's your only problem. David. A vieš, že Mám ideš na ešte ňu raz? nejaký kontakt na toho mafiána, čo ti to asi spraví. A určite to bude on, tak no a
Dobre, tak daj. 9, 5, Dobre, že nemôžeme aké je nejak to tak, číslo? nemusím 9 a tak ďalej tam urob. 0. Prečo mám proste presieť tu na dom? Kde sú palasa snehu? What? Jimmy, poď. A ešte Grosty ešte funguje všetko? Áno, funguje. Predstavujem ti môj dom. Dobre, daj si niečo, ja ti spravím aj potom chod spať, keď už chceš, dobre? Dámy a páni, mysleli sme sa hrozne. No nič, ale... Včera mi poslal správu tu na... z toho čísla, že som volal, takže idem mu zavolať. Poslal mi správu, že kto si... Tak ideme mu zavolať. Fúplnú mafiánovi nechutnému. Hej ty, to si ten mafián nechutný. Áno, žijem. A dostanem ťa, počuješ, dostanem ťa. Ty hlupák, dostanem ťa, počuješ, dostanem ťa. Som teraz tu, lebo Jimmy mi pomohol nejak nájsť auto nejaké, tak nejaké rozbité, to nevadí, aspoň niečo mi dal ten Jimmy, chápete, môj kamoš, dobrý. A ideme za mojím ďalším kamošom, ktorý bol môjim najlepším kamošom, keď bol Girl Street a náš Jimmy ešte stále je môj najlepší kamoš, ale už sa tak nerozprávame ako predtým. Takže zavoláme mu, pesničku dáme tišie a ideme mu zavolať. Že čo to bude? Tu je Maríček môj. Nie, počkaj. Dobre. Zastaneme tu. What up, bro? Wanna hang out, man? You still alive, nigga? So, nigga, come on down and holler at your boy, man, before one of us dies of old age. Ahoj, Lord. Rýchlo na sa ti musí niečo povedať, rýchlo. What it is, my nigga? Čo je? Uvidíš, proste musíme niekam zastať, kde nás Have you seen any ballers acting shady, homie? Man, they ballers. They always acting shady. Teraz I mean, coming for počúvaj. your ass shady. Man, ain't no OCB Ja neverím, no že more. Until you snatch D, Ja neverím, že po tebe ide celá I mafia. ain't snatch deep. Y'all and Chop snatch deep. I just drove y'all ass. Man, the mark saw your face. He ain't see mine. Yeah, but the mark's gone now, right? Only after getting all his people together. And they gone Na too. hlavu Man, just be držali careful. pištol na You ain't miere. stretch. Na That miere is a stretch is really pištol na with this hlavu. shit. We straight, man. Však spýtame sa Fagusa. Že sa musíme, čo? Spýtame sa Áno, mám Vagusakov, na prečo práve nejaký, Vagusakov? Čo oni majú robiť? Tak spýtame sa ich, nie? Áno, Oni tam poznajú oni ľudia. by mali, oni spolupracujú, Mafiánov? počne asi. A ty máš nejaký Čo kontakt mali s ním. na nich? Tak dobre, ideme tam, no. Už tam sú, vidíš? Ja sa stanem radšej. Prečo ste zo sebe odtišli? Tak som mnou ja ich nepoznám. Čo keď budú ozbrojené, čo? Čo sa bojíš, ale? No, You had enough trying to be all fine with you know? Nigga, I ain't trying to be nothing. Sure. Let's have that be all I'm saying. What the hell is going on? Mafiáni tak spolupracovali sme jedných šat, smelali s nimi.
viete čo, poďte za mnou, ideme za šéfom, poďte za mnou. Hej, to kto je? Čo sa deje? To zvoní. Nechce problémy, hej. Veď to sú mafiáni, pozor, Lamar. Žiadne problémy. Hej, Lamar, si pohorený. Čo to je? Čak vás bihol. Dajte nám pokoj, chlapci. Nechce problémy. Nechce žiadne problémy, dobre? Ty čo si zač? Ty čo si, že s kým pracuješ? Pre koho si? Pre koho si? Pohodne, počkaj, Lamar. Ty hlupák jeden. Škálený. Čo si ty myslíš? Lamar si pohodne. Lamar si v pohode. Dámy a páni, čakáme tu dosť dlho už. Pán Franklin, Áno, to som ja. ste prepustení. Som rád, že som prepustený. Ale... nič. Ale som za to veľmi smutný, že čo keď sa mu niečo stalo Lamarovi. Neviem, ideme mu zavolať. Ideme mu zavolať. Lamar si v poriadku, Áno, som úplne v poriadku, len som trochu odpadol. Nič mi nie je. Teraz som I'm kicking my nigga. See you in a bit, Kde si homie. teraz? v nemocnici. Cam, hey! Poprosím na... kde sa nachádzajú ten Vagos. Skoro ghosty, hej. Včera tu bola nejaká pička z nás. Lamar, čo to potom dobre? A ty poznáš Však ho neznáme z gangu. Lamar, you busy? You wanna hang out? Some other motherfucking time, alright? Ain't too bad, homie. I'll see Áno, you. ja ti niečo chcem povedať. What's happening, homie? How you been? Lamar, You know. ty si No, nám I don't tajil know, nigga. That's why I asked. niečo. Shit, it's all good, my nigga. I'm just getting by. Ty si Vagosa chudák a ty si nám nič nepovedal. Tanisha ain't interested in your dog ass, and she don't. Nigga, you always speaking on Tanisha like a bitch, Ako nigga. si sa stalo, We was ale ty si together, now we nepovedal not, na... nigga. That's that. O, Oh, nigga, how much ako you tajné, review, čo nigga? tajné? Čo s Nigga, she tým? a cool girl, though. But it wasn't meant to be, Preto si dog. vtedy nechcel vystúpiť z auta, aby si nevedel, že niekoho When ne... all the goddamn time, you a jungle tiger, nigga, trying to turn yourself into a bitch ass house cat. Yeah, nigga, that bitch want a nigga in a suit, Počúvajte. nigga. She don't want no motherfucking killer on the prowl. Dámy a páni, počúvajte, teraz som práve dostal jeden nápad. Čo keby sme išli aj my do gangu Vagos? Je to super nápad. Však zase by sme boli nejakí gangsteri a tak by sme aj tú mafiu úplne zničili. Povieme tu Lamarovi. Lamar, mám taký nápad, čo keby som aj ja vstúpil do gangu Vagos? Tak môžeme to skúsiť. Môžeme.
budu ti dať aj Ale však nejaké... som bývalý krok striťak, ideme vstúpiť aj my do Fagos gangu a všetko sa zmení, dámy a I'm trying to páni. stick my face in some fat ass from the back, nigga. You gonna spend all your little bread. Všetko sa zmení, dámy a páni. Dobre, ideme tam. Áno, ja som šéf. To je to, mama. To je Franklin. Chceš s nami to viem. Dobre, musíš spraviť tieto úkoly. Dobre, spravíš tieto úkoly. Ukradni policajské auto. A potom ho dones tu. Dobre. Tak ideme. Ale však nechaj lamať, tak čo? Je šéf a proste musíme to urobiť, čo je. A že to je iba prvý úkol. No dobre. Dobre, keď prvý úkol, tak prvý úkol. Dobre, poď. Keď chceme do Vagos, tak musíme, chlapci. Tam sú. Nech sa popredá. Dobre. Poď, nasadaj. Doriky! Idú po mne, chlapci. Doriky! Si poď, Lamar! Pozri sa na toto, Prepáč, nechcel som. Musím si zvyknúť po 10 rokoch, vieš? Dúfam, že nás nechytia, dámy a páni. To, čo sme teraz urobili, sme normálne ukradli policajské auto. Musíme nejak újsť. Keď chceme do Fagos gangu, tak... Chápeš, to je úkol. Asi už nejdu po nás, myslím. Takže musíme tak pomôcť. Ísť aj. Hlupáci na nás. Dobre, tak je. Tu je to policajské auto, ty hlupák. Konečne čakám na teba už hodinu. Šéf povedal, mi to auto nechaj vybuchnúť. To auto? Šéf ti dá bombu vzadu. No daj mi tú bombu. A mám to dať jaký, Lamar? Dám to na... Aby to až tak nebolo vidno. Dáme to tu na, hej? Dáme to tu na, aby to... Hoď na uličku Grove Street, kde sú palásaci. A tam ho nechaj vybuchnúť. Mám ísť do palásákov a tam ho mám nechať a vybuchnúť. Keď to vybuchne, tak sa mám vrátiť a porozprávať. Dobre. Tak zatiaľ... Poď, Lamar. Počuli ste, kamoši. Musíme to dať vybuchnúť na balás a potom sa vrátiť a porozprávať. Takže bombu je vidno, až tak nie, ale stále sú tu rovnakí hlupáci ako predtým, že? Fuj, ty fiaut. A ty zautočia? Čo to má znamená? Zase nechceme. Zautočte na nich, strieľajte na nich. Zautočte na nich, strieľajte na nich. Čo to má znamená? Zautočte na nich. Lamar s tebou a nech ti kúpi nejaké oblečenie. Lamar, pôjde s tebou do podľadičku. Gear, but you ain't got none for your boy L.
konečne vyzerá, ale s tebou je úplne vagos, patríme medzi vagosátmi a už sme aj tak survivor, vyzeráme aj tak. A s týmto sa aj lúčim, tak určite pozrite aj ďalšiu časť, ktorá bude už o chvíľku a ahojte a dajte odber.